a toto sú noviny z SMK Heroes Network. Bolo pridané nové lobby 2, ale iba v bete. Bola pridaná nová PvP mapa. Bola pridaná nové kodné sixy. Alebo aspoň gadgety. Prvý je firework. Druhý je Christmastery, aj keď Vianoce už... Aj keď Vianoce už dávno nejsú, ale to absolútne nevadí. Ďalší je Freeze Canon. Tak a už je to záver tých novín a dúfam, že sa vám páčili. A lúči sa s vami Pofighter a Šimon. A čau!